Takže pre Hewlett Packard Enterprise som začal pracovať pred 10 rokmi ako špecialista na počítačové siete. Postupne som sa prepracoval cez pozíciu team leadera, človek, ktorý mal na starosti kvalitu dodaných služieb, až po súčasnú pozíciu, ktorý je technologický architekt. Ja mám na starosti vyjasňovanie požiadaviek od zákazníka, vytvorenie daného riešenia, technologického riešenia pre outsourcingový kontrakt, až po samotnú finalizáciu daného kontraktu a odovzdanie kontraktu na realizáciu. Čo sa mi páči na súčasnej pozície, cestovanie. Musím naozaj veľmi veľa cestovať, stretávať sa s zákazníkmi, vyjasňovať ich požiadavky face to face. A stretám množstvo ľudí z rôznych krajín, z rôznych kultúr, vidím vplyv tých daných kultúr na ich pracovné tempo, na pracovné nasadenie, pracovný štýl, čo je veľmi zaujímavé. Okrem toho, že robím vlastne tú pozíciu, tak mám, dá sa povedať, že rôzne hobby na starosti, ktoré mi umožňuje môj šéf, ktorý je vlastne v Anglicku. Medzi nimi napríklad je hiring ľudí do tímu, vzdelávanie ľudí v rámci tímu, starosť o databázu znalostí v rámci tímu. A túto prácu by som odporúčil mladým ľuďom určite.